To nás majú radi tu na... Sme ťa chceli vymknúť. Jaj? Áno. A že prečo sa nehlásíte? Áno, kazme, že sa... že by prebývala v ňom svätá štedrota, nikdy nechýbala láska a dobrota. Vo vašom príbytku mám len jednu žiadosť, že by prebývala u vás večná radosť. Vážení a milí priatelia, uplynul rok a my sa opäť stretávame pod jedličkou, aby sme si koledami a vinšami pripomenuli zvyky a obyčaje našich predkov v tomto prekrásnom predvianočnom čase. Skupina nadšencov po tretíkrát pripravila toto stretnutie, aby sme si spoločne skrátili čakanie na najkrajšie sviatky roka, Vianoce. Srdečne vás všetkých vítam a prosím inžiniera Jankoviča o príhovor. Programu vianočných zvykov, koliet a vinšov, ktoré majú v našom národe už vyše 1000-ročnú tradíciu. A práve o zachovávanie dobrých zvykov a tradícií nám ide. Slovensko je charakteristické tým, že sa tu nachádza nepreberné množstvo ľudových zvykov, tradícií, piesní, tancov, vinšov či krojov. Pestrosť a rôznorodosť ľudových zvykov je nielen medzi jednotlivými regiónmi Slovenska, ale veľmi často aj medzi jednotlivými obcami v jednom regióne. Aj blízko seba ležiace obce sa často odlišujú od seba výzdobou svojich krojov alebo i spôsobom vyjadrovania sa. Takáto pestrá mozaika potom vytvára taký prekrásny obraz národa, ktorý už v nepamäti obýva tento krásny kraj medzi Tatrami a Dunajom. K spoznávaniu histórie a tradícií v lokalite, kde sa práve nachádzame, teda na území bývalej obce Dubnica, sa hlási aj pripravovaný klub Melenčiarov. Tento klub chce svojou činnosťou oboznamovať nastupujúce generácie s dedičstvom svojich otcov a praotcov a tak ich vychovávať k hrdosti na svoj pôvod. Dovolte mi vysloviť presvedčenie, že i tradícia týchto našich predvianočných stretnutí pod jedličkou bude pokračovať, pretože na príprave tohto ročníka sa aktívne podieľali nielen bývalí poslanci mestského zastupiteľstva, ale sa zapojili aj všetci novozvolení poslanci z tohto volebného obvodu. Napriek tomu, že ich poslanecké účinkovanie sa fakticky začalo iba túto stredu, keď sme skladali poslanecký slúbce. Radosť a pokoj však vám nemôžem sám darovať. Toto vám ako dar môže dať iba Pán Boh. Do dnešného večera vám želám príjemnú pohodu a pekný zážitok. S Vianocami sa spájajú spomienky na zasneženú prírodu. Dnešný deň nám trošku toho snehu nadelil, ale ako viete, už je po ňom skoro ani pamiatka. Dnešní naši prví účinkujúci nám však navodia vianočnú náladu básňami a piesňami.
prichádzajú prví koledníci, deti z Centra voľného času s pani vychovateľkou Zdenkou Briatkovou. Prišli sme k vám s koledami, zelenými vetvičkami, z potulík ďalekých ideme, pri vianočnom stromčeku sa zídeme. Vyrastala jedlička v lese na lúčke, v zime mala ihličie striebrece lúčke. Na šuškách je cencule, ľadu zváňali a snehový pláštik, kde nežné piecka halil. Pod ňou zajko so zajkulou malý brod teplý. Aj si kolkyňa raz sa k nej na posiedcu zliekli. Kmotra líška behávala po nej sem tam. Prevčerom sme jedličku vzali z lesa k nám. Povliekli sme jedličke krásne nové šaty. Na ich hustom ihliči trble, jagod zlatý. Už odchádza zase rok starý. Ej, vitaj, rok nový. Radostne spolu spievajme, na mrazy, dušte nedbajme. Vyšujem vám nový rok, aby ste mali šťastný krok. Doma lásku, svornosť a všetkého hojnosť. Vyšujem na šťastie, na zdravie, na ten nový rok, že by sme sa dočkali toho druhého nového roku. V šťastí, zdraví, pri dobrom pokoji, v menších hriechoch, vo väčších radostiach, ako sme prežili. Žiakov základnej školy. Pripravila pani učiteľka Kušiková a Beňová.
Vtáčik na hauzi nespieva, len roní slzy. Možno morí neboráka, čo položí do zobáka. Seniačok dnes v tráve v kričku, kto by myslel na pesničku. Videli ho chlapci malí, v zápäti si povedali: ostane to vtáča neme, zrniečka mu nasypeme, aby keď jar letí k stráni, spievalo nám ako v lani. Bude zima, bude mraz, kam sa vtáčku kam schováš? Schovám sa do javora, tam je moja komora. Máme doma skleneného stehlička, pekne sfarbeného na líčka. Náš stehliček nie je náročný, žije iba v týždeň vianočný. Cez deň sedí celkom nečinne, niekde na stromčeku v Čečine. Ale keď už zo záveju klesne, stehliček mi spieva zimné piesne. Hladte, deti, husto sneží, malý zajko pohom beží, hopí sem a hopí tam, kdeže sa lepo deň mám. Príď k nám, zajko, do školičky, zahráme ti na husličky, fidli sem a fidli tam, tu nebudeš nikdy sám. Sviatky lásky pokoja zavítajú zaskoro k nám. Nech vianočný stromček svieti naozaj pre všetky deti. Nech vianočný stromček žiari všetkým mladým aj tým starým. Ja som malý vinšovník, vyšujem vám ako nik. Šťastie, zdravie, rodine, nech všetko zlé pominie. Vyšujem vám nový rok, vy ste mali šťastný krok. Doma lásku a svojnosť a všetkého hojnosť. Doniesli sme k vám novinu, prišli sme k vám na koledu, ale sa nás nelákajte, len nás do izby volajte. My sme mali vinšovníci, vyšujeme vám, nech sa splnia túžby deti, otec
každému daj trochu. Nech nám nikdy nezošednie ani v novom roku. Verím, že s láskou pripravovali svoje vystúpenie aj žiaci základnej umeleckej školy Peťko Veriac a Janko Kmeď. Života sme radi, keď sú s nami dobrí priatelia. Privítajme ich teda medzi nami, súbor Košovan z Kanianky. Zo srdca všetko dobre vám prajeme, aby ste v novom roku šťastní boli v každom kroku, aby ste mali stodoly vždy plné zbožia, taktiež
maštali kopu zemiakov. Maštali tučné kravy jalovice. Nech nikdy neznáte biedu, nedostatok, aby vo vašom dome nenastal žiaden zmatok. Šťastia, zdravia, vinšovať vám. Šťastia, zdravia, vinšovať vám. Šťastia, zdravia, do leta. Šťastia, zdravia, do leta. My sme prišli k vám zďaleka. My sme prišli k vám zďaleka. Zďaleka je cesta naša, zďaleka je cesta naša, do Betlema myseľ naša, do Betlema myseľ naša. My sme hviezdu uvideli, my sme hviezdu uvideli, skrz božského narodení, skrz božského narodení. Tá hviezda vám zasvietila, tá hviezda vám zasvietila, až do samého Betlema, až do samého Betlema.
si odpustení, prosíme si odpustení, že sme vás prišli unúvať, že sme vás prišli unúvať a nový rok vám vyšúvať, a nový rok vám vyšúvať. Nový rok aj šťastia, zdravia, hojno božstvo požehnania, pochválen buď Ježiš Kristus. Starý rok sa lúči a nový sa rodí. Takto to rok čo rok na tom svete chodí. Je už dobrým zvykom v tejto vzácnej chvíli želať si navzájom hodne zdravia, síly. Nech hviezdička betlehemská jasne svieti nad nami, nech si ľudia krásne žijú pod krásnymi Tatrami. radosti, veselosti je tu zas. Nech si láska, šťastie, pokoj nájde svoj trvalý domov v nás. Vypočujme si koledy a vinše v podaní folklórneho súboru Vľubená
Polosia. Čas potom koledám.
tak koledy v podaní obľúbený spolusiad. Čo nebude klať, aby ten Ježiško mohol dobre spať. Odvážne
na tieto vianočné sviatky? Gazdovi 100 kôp ražia, 100 kôp žita. Gazdinej 100 huseniec, 100 kureniec. Mládencovi peknú strojnú frajerku. Dievce pekného strojného mládenca. A vás všetkým veľa zdravia. Novina, milí kresťania, novina, novina. Zjavila sa v Betleheme Mária, Mária. Tá nám porodila, však Pánov zostala, Mesiáša nám zrodila. Má byť vaším pánom, nad cisárom kráľom, až na veky vekov, ameň, buď pochválen, večný amen. Buď Bohu chvála, najvyšší králi, že sme my tento štedrý deň dočkali Božieho narodenia, ľudského potešenia. Radujme sa, veselme sa v tomto novom roce, že Mária porodila syna božskej moci. Tá nám porodila, však Pánov zostala, Mesiáša nám zrodila. Má byť vaším pánom, nad cisárom kráľom, až na veky vekov, ameň, buď pochválen, večný amen. Vinšujem vám na tieto vianočné sviatky, aby vám dal Pán Boh zdravia, šťastia, hojného božského požehnania a na dietkách potešenia, čo si od Pána Boha žiadate, aby vám dal a požehnal. Potešíme jeho matku, ktorá pri ňom stojí, na svojho synáčka milostivo hľadí. Zaspievaj slavičku v zelenom hajíčku, zavolaj na iné v hlbokej doline. Každé dieťa pri jaslička svoju notu spieva, tasová šepatá, každé dieťa pri jasličkách svoju notu spieva, tasová, klepatá, zdeľaka sa díva. Narodilo sa dieťatko v meste Betleheme, utešené pakoliatko, k nemu pospešme. To dieťatko privítajme, čest chválu jemu zdávajme, všetci spievajme. A ty, Kubo, nedeš dlho, staň pod za nami, zaopatriť ovce, kozy, aj te barany. Budeme mu pekne spievať, bude Ježiško počúvať, aj Jozef starý. Budeme mu pekne spievať, bude Ježiško počúvať, aj Jozef starý. Nad Betlémom
nech medzi vás to dieťa spanilé prinesie lásku v tieto časy nemilé. Vinšujem vám v tomto roku, aby vždy po vašom boku stálo zdravie, šťastie, vedno spolu, milí moji. Aby grošov v dome bolo ako kvapiek v mori. A od Pána Boha do nového roku zdravia, šťastia, pokoja stáleho, aby ste sa dožili rôčka ďalšieho. To vám prajem zo srdca svojho, aj celá Ľubena. Naše dnešné stretnutie končí. Verím, že ste sa tu cítili príjemne. Ďakujeme Mestskému kultúrnemu stredisku, účinkujúcim, požiarníkom a sponzorom Hotelu Regia, Poľnohospodárskemu družstvu Horná Nitra, Poľnonákupu Horno-Nitra Prievidza, Poľnohospodárskemu družstvu Prievidza, pani Emílii Pipiškovej z Luny, pani Veronike Juríkovej, pánom inžinierovi Andrejovi Svitkovi a Jurajovi Jackovi, pánom Ertlovi, Čižnárovi a Bírovi. Ďakujeme všetkým, ktorí pomohli pripraviť tento večer, najmä pánovi inžinierovi Edvardovi Dedičovi, ktorý bol hlavným organizátorom. Vo vedľajšej miestnosti pokračuje výstavka výšiviek, predaj svietnikov, cukroviniek a perníkov. Nech sa páči sa tam potom ešte zastaviť. Ďakujeme všetkým za účasť a pozývame na ďalšie vianočné podujatia. Deti 22.12. odpoludnia o 15. hodine tu, v tejto miestnosti, vianočný program pripravilo Centrum voľného času. Všetkých 30. decembra o 19. hodine v kostole svätého Martina v Hojniciach na koledy Hornej Nitry. Vinšujem vám zo srdca len tento vinš krátky, aby ste šťastí prežili tohtoročné sviatky. Požehnanie nech vám v novom roku rastie, nech vám v dome prebýva spokojnosť a šťastie. Požehnané Vianoce a šťastlivý nový rok. Jasne
Ďakujem.